No čo je? No čo by bolo? Ach, poď na jedno. Veď sme sa predsa dohodli, že ťa zveziem, nie? Čau to, no, ako stojíme na to? Kventy? Predávam záhradu. Áno, prachy, prachy, enem prachy. Pišta som tu. Servus. Čau, Ješko. Čau. Čau. Tebe sa hovorí. Ja nemám čas ako ty flákať sa po meste s kazeťákom. Drága pipca, vieš, čo je základom vývoja vôbec? Lenivosť. A nie taká bezduchá nuda, ale ozajstná lenivosť. Tebe sa zdá, že ja sa flákam, lenže ja rozmýšľam. A kedy sa najlepšie rozmýšľa? Keď nič nerobíš. Že ťa to ešte drží? Seba Stanley. Čanči. Čanči, čo si mám kláknúť? Do inštalatéra ti pošlem, ale až na budúci týždeň. Potom to zapijeme. OK. Pišta, čo je s tým pivom? Ten nosí vedľa. Čo, Laco? Neboj sa, príde. Ho poznáš, nie? Mírna strana pokroku medzi ich zákona. Vydrž. Si Jaško, čo za to? Potrebujem na večer nejaký slušný zasík. Možno aj gitaru. Večer máme kšeft. Skús tých pankáčov z rastovej garáže. Hádam, nezakladáš kapelu. Kapelu? Samozrejme. Big Beat je večný. Čo je to za ksicht? Štátna nivelácia. Poškodenie sa trestá. Čo je? Starý, musím švihať, o piatý ťa naložím. Maj sa. Hmm. Ako máš? No ako v piatok v Československu. No, vieš, čo je s prsom? Nie. Ale pozri, kto písal. Kúkni, Čanči. Mrakodrapy. Ukáž to. Aha. Pozri, do Mariášu dobrá, ne? Moment. San Francisco je odporná diera. Vraciam sa späť na starý dobrý východ do New Jersey. Zdraví, Šaň. Tento vyžral, čo? Ale takúto ponorku tam nemám.